Predstav si toto. Je rok 2008. Tvoji rodičia práve stratili polovicu úspor. Hypotéky sa nedajú splácať. Firmy krachujú, ale niekoľko ľudí to vedelo vopred. Ako? Lebo rozumeli jednému veciam. Ako funguje skutočný ekonomický stroj? Ahoj, tu ze hlavy do akcie a ak si niekedy rozmýšľal, prečo ti inflácia zožiera úspory, prečo jedného dňa všetko zdražie, alebo prečo tu máme krízy každých pár rokov, tak toto video ti zmení život. Pretože dnes ti vysvetlím ekonomiku tak, ako ju chápe Ray Dalio. Miliardár, ktorý predpovedal posledné 3 veľké krízy. A urobím to tak jednoducho, že to pochopí aj tvoja babka. Takže ak chceš prestať byť ekonomickým analfabetom a začať rozumieť pravidlám hry, ktorú všetci hráme, zostaň tu. Lebo za 12 minút budeš vedieť viac o ekonomike ako 90% Slovákov. Pozri sa okolo seba. Všetko, čo vidíš, ten rožok, čo si dnes ráno kúpil, ten mobil, na ktorom ma pozeráš, dokonca aj elektrina, ktorá napája tvoj router, to všetko je súčasť obrovského stroja. Ekonomického stroja. A problém väčšiny ľudí je, že sa na ekonomiku pozerajú ako na niečo mystické. Grafy, čísla, zložité termíny. Ale Ray Dalio, zakladateľ najúspešnejšieho hedge fondu na svete, prišiel na niečo revolučné. Ekonomika nie je chaos. Je to stroj. Predvídateľný stroj. A keď pochopíš, ako funguje, môžeš si spraviť vlastný plán. Vieš si predstaviť, že by si vedel vopred, kedy príde inflácia, kedy klesne cena nehnuteľností, kedy investovať a kedy čakať. To nie je sci-fi, to je realita pre tých, ktorí rozumejú princípom, ktoré ti teraz ukážem. A najlepšie na tom je, že každý z týchto princípov dokážem vysvetliť na slovenských príkladoch. Takže žiadne abstraktné teórie, len čistá, praktická múdrosť. Začneme od základov. Čo je ekonomika? Je to súhrn všetkých transakcií. A čo je transakcia? Jednoducho, ty dáš peniaze, dostaneš tovar alebo službu. Každú sekundu sa na Slovensku udeje tisíce transakcií. Niekto si kúpi kávu. Niekto tankuje, niekto platí nájom. A každá z týchto transakcií je ako malé koliesko v obrovskom stroji. Ale pozor, nie všetky transakcie sú rovnaké. Niektoré môžeš zaplatiť z peňazí, ktoré máš, a niektoré môžeš zaplatiť z peňazí, ktoré si požičal. A tu sa začína mágia, alebo katastrofa. Záleží na tom, ako to využiješ. Predstav si toto. Je rok 2020, pandémia, všetci sedia doma. Ale slovenská vláda rozdáva peniaze. Ľudia dostávajú kompenzácie. A čo sa stalo? Namiesto toho, aby ekonomika kolabovala, ľudia začali nakupovať online. Nábytok, elektronika, dovolenky. Výsledok, ekonomika rástla. Ale, a toto je veľké ale, tie peniaze neprichádzali z produktivity. Prichádzali z dlhu. A každý dlh sa musí raz splatiť. A preto dnes máme infláciu. Toto je možno najdôležitejšia časť celého videa. Takže sa sústreď. Úver ti umožňuje minúť dnes peniaze, ktoré zarobíš zajtra. To znie úžasne však a môže to byť úžasné, ak ho využiješ múdro. Ale väčšina ľudí nevie, že úver je ako steroid pre ekonomiku. Zrýchli rast, ale vytvorí závislosť. Pozrime si to na Slovensku. Roky 2015 až 2022. Hypotekárne úroky boli takmer nulové. Čo sa stalo? Ľudia si začali brať hypotéky ako nikdy predtým. Ceny bytov išli do nebies. Všetci sa cítili bohatí. Byty stúpali o 10, 15, 20% ročne. Ľudia hovorili, to je investícia. Ale v skutočnosti to bol dlhový balón. A čo sa stalo, keď ECB začala v roku 2023 zvyšovať úroky? Balón sa začal vyprázdňovať. Ľudia prestali kupovať. Developeri pozastavili projekty. Realitný trh sa takmer zastavil. Vidíš ten vzorec? Lacný úver ikudiou eufória. Drahý úver ikudiou kolaps. A Ray Dalio to predpovedal roky vopred. Ale to nie je všetko. Lebo úver ovplyvňuje nielen teba. Ovplyvňuje celú krajinu. Kto rozhoduje o tom, či bude úver lacný alebo drahý? Centrálne banky. U nás to technicky nie je NBS, ale Európska centrálna banka. A títo ľudia majú moc, o ktorej si ani netušíš. Predstav si, že môžeš jedným rozhodnutím ovplyvniť, či si milióny ľudí kúpia dom, auto, alebo či investujú do akcií. To je presne to, co robia centrálne banky cez úrokové sadzby. Keď Christine Lagardeová, šéfka ECB,
Povedala v roku 2022, budeme bojovať proti inflácii, vedel každý múdry investor, čo sa stane. Úroky pôjdu hore, úvery zdraží, ekonomika spomalí. A presne to sa stalo. Akciové trhy padli, dlhopisy rástli, nehnuteľnosti sa zastavili. Ale prečo ti to hovorím? Lebo keď rozumieš tomuto mechanizmu, vieš sa pripraviť. Keď banky hovoria o zvyšovaní sadzieb, predáš rizikové investície. Keď hovoria o znižovaní, začneš kupovať. To nie je insiderské obchodovanie. To je len pochopenie pravidiel hry. Teraz príde možno najfascinujúcejšia časť Daliovej teórie. Ekonomika nemá jeden cyklus, má dva. Krátkodobý cyklus trvá 5 až 8 rokov. To sú tie normálne krízy. Dotcom bublina, hypotekárna kríza 2008, COVID krach 2020. Tieto krízy boli, ale systém ich prežije. Ale potom je tu dlhodobý cyklus. 50 až 80 rokov. A tento mení všetko. Dlhodobý cyklus funguje takto. Krajiny sa 10 ročia zadlžujú. Najprv to nie je problém. Potom sa dlh stáva väčším ako celá ekonomika. A vtedy začína skutočná dráma. Krajina má 3 možnosti. Buď prestane splácať, to je bankrot. Alebo zvýši dane a zníži výdavky, to je austerita. Alebo natiskne peniaze a nechá infláciu zožrať dlh. Uhádneš, ktorú možnosť si väčšinou krajiny vyberú? Presne tak. Tlačenie peňazí. A preto máme infláciu. A preto sa ceny všetkého zdvihli za posledné 3 roky o 30%. USA má dlh 33 biliónov dolárov. To je 120% ich ekonomiky. Podľa Daliovej teórie sme niekde v strede dlhodobého cyklu. A to znamená zaujímavé časy pred nami. Toto je rozdielnenie, ktoré zmení tvoje chápanie ekonomiky navždy. Existujú 2 spôsoby, ako môže ekonomika rásť. Prvý je produktivitou. To znamená, že ľudia vymysleli lepšie technológie, efektívnejšie procesy, lepšie vzdelanie. Vytvárajú viac hodnoty za rovnaký čas. Toto je zdravý rast. Udržateľný rast. Takto rastli ekonomiky v 19. a 20. storočí, ale druhý spôsob je cez dlh. Požičiaš si peniaze, minútež ich dnes a vytvoríš dojem rastu. Ale v skutočnosti si len prehrávaš budúcnosť do prítomnosti. A tu je problém súčasného Slovenska. Naša ekonomika rastie, ale nie cez produktivitu. Rastie cez eurofondové, vládne výdavky, lacné úvery. To nie je skutočný rast. To je ilúzia rastu. A preto, keď príde ďalšia kríza, bude bolieť viac ako obvykle. Lebo nemáme skutočné základy. Ekonomika, ako každý organizmus, môže ochorieť. A má 3 hlavné choroby. Prvá je inflácia. Ceny rastú rýchlejšie ako platy. Tvoje peniaze strácajú hodnotu. Prečo sa to deje? Lebo v ekonomike je príliš veľa peňazí a málo tovaru. Druhá je deflácia, opak inflácie. Ceny klesajú. Znie to dobre? Nie. Lebo keď ceny klesajú, ľudia prestávajú kupovať. Prečo by som si dnes kúpil auto, keď zajtra bude lacnejšie? Firmy krachujú. Nezamestnanosť rastie. A tretia je recesia. Ekonomika sa zmršťuje. Menej transakcií, menej práce, menej peňazí. Ale Ray Dalio objavil zaujímavú vec. Väčšina recesí nie sú prirodzené. Sú výsledkom predchádzajúceho prehriatia. Ekonomika sa opije dlhom, potom musí vytriezvieť. A nakoniec je tu najnepredvídateľnejší element v celom ekonomickom stroji. Ľudské emócie. Ľudia nie sú racionálni. Keď všetci okolo kupujú akcie, aj ty chceš kupovať. Keď všetci predávajú, aj ty chceš predávať. To je stádový inštinkt. Bitcoin 2021. Všetci hovorili, ide na 100 000. Ľudia, ktorí nikdy neinvestovali, si brali úvery na kryptomeny. A čo sa stalo? Keď prišla korekcia, všetci začali predávať v panike. Nehnuteľnosti 2022, zlato 2023, stále ten istý vzorec, eufória, potom panika. A toto je tvoja výhoda. Keď rozumieš psychológii masy, môžeš robiť opak toho, čo robí 90% ľudí. Takže si to zhrnieme. Ekonomika nie je náhodný chaos. Je to stroj s predvídateľnými časťami. Prvé, transakcie poháňajú všetko. Druhé, úver môže rast urýchliť, ale aj spomaliť. Tretie, centrálne banky sú puppet masters. Štvrté, existujú krátkodobé aj dlhodobé cykly. Piaté, len produktivita vytvára skutočný rast. Šieste, každá choroba ekonomiky má svoje príčiny
A 7. Ľudské emócie všetko zosilňujú. A keď rozumieš týmto pravidlám, máš obrovskú výhodu. Vieš, kedy investovať a kedy čakať. Vieš, kedy sa zadlžiť a kedy splácať. Vieš, kedy kupovať a kedy predávať. To nie je šťastie. To nie je náhoda. To je len pochopenie mechaniky systému, v ktorom všetci žijeme. A tu prichádza najdôležitejšia otázka celého videa. Čo teraz budeš robiť s týmito informáciami? Môžeš si povedať, aha, zaujímavé, a o 5 minút na to zabudnúť. Alebo môžeš začať sledovať signály, o ktorých som hovoril. Sleduj, čo hovoria centrálne banky. Sleduj, či sa úrokové sadzby menia. Sleduj, či rastie produktivita alebo len dlh. Sleduj psychológiu masy, lebo za pár rokov príde ďalší cyklus. Možno krátkodobý, možno dlhodobý. A vtedy rozdeli ľudí na dve skupiny. Tých, ktorí boli pripravení a tých, ktorí neboli. Takže napíš mi do komentárov, ktorá časť ekonomického stroja ti dala najväčší aha moment. Boli to úroky, cykly alebo psychológia masy? A ak si myslíš, že niekto z tvojich priateľov by toto mal vedieť, pošli mu toto video. Lebo finančná gramotnosť nie je luxus, je to nevyhnutnosť. A nezabudni sa prihlásiť na odber z hlavy do akcie, lebo v ďalšom videu ti ukážem, ako presne investovať, keď rozumieš týmto cyklom. To bude praktický návod, ako zmeniť poznatky na peniaze. Ekonomika je hra. A teraz už poznáš pravidlá. Otázka je, budeš hrať alebo len pozerať?